My sme s tým filmom boli v niektorých krajinách po Európe, v Luxemburku, v Nemecku. Pred 14 dňami som sa vrátil z Mexika, z Morelie a tento víkend som bol v Káhire. Teší ma zisťovať, že ten film, alebo ten príbeh toho filmu, ale ten film ako taký komunikuje v podstate kdekoľvek ideme. Napríklad aj teraz v Egypte po projekcii za mnou prišla jedna taká slečna, ktorá hovorila, že si vzala tú synopsiu, prečítala si ju a zavolala na tú projekciu celú svoju rodinu a po tej projekcii hovorila, že sa na tom veľmi smiali a je to ešte nutno podotknúť, že Egypt je moslimská zem a v tom filme je veľmi prítomné kresťanstvo a ona hovorila, že veľa tých situácií bolo úplne ako z ich rodiny iba proste vlastne prehodené do kresťanstva, takže to mi prišlo vlastne na tom zaujímavé. Prišiel? Bol si opitý? Eliáš! Jak to vyzeráš? Zlatá moja, to si ako predstavuješ? Vyťahnuť ma takto od suseda. To je normálne? Akože zmizne, opije sa. Daj mu pokoj. Eliáš! Decko mi opije, ty si normálny? Ja neviem, čo je to... A je ti niečo smiešné, slečna? Čo si o nás myslíš? Ale choď, dakam ty záškodník, ty si robíš zo mňa srandu. Vychádzala s vtipkou, ktoré robil môj otec. To bola docela bežná prax. Mama to občas niesla horšie, keď sme na ňu spravili nejakú takúto lumpárnu takzvanú. Ale do toho filmu som tú scénu chcel dostať práve preto, že je tam vlastne, chvíľu si aj divák možno myslí, čo sa to deje, ide o vtip alebo o skutočnosť. A príde mi, že to nejakým spôsobom celkom jasne vykresluje to, čo oni medzi sebou majú ako rodina, že dokáže tú mamu takto vlastne ako trošička nahnevať alebo nachytať, napáliť, ale zároveň v zápäti zistíme, že tak to bol iba vtip. U tých modifikácií vlastných spomienok vždycky hraje úlohu práca s fikciou, pretože stále sa jedná o fikčný film, nie je to dokument o mojej rodine, ja som ani nechcel nikdy spraviť dokument o mojej rodine, ale chcel som spracovať niečo, čo mi prišlo cenné, čo by práve mohlo zostať v nejakej vlastne šedí každodennosti. A pri tej práci, hlavne to bolo pri práci na scenári, ktorý vznikal dosť vlastne nie úplne tradičnou metódou, kedy si človek vezme nejaký príbeh alebo nápad na príbeh, námet a chce vlastne si na pomočky spraví tie body, ktoré by sa mali odohrať a potom začne písať. Ale ja som vlastne vôbec nevedel, čo bude v každej ďalšej scéne a v podstate sa jednalo skôr až o také automatické písanie, ktoré vychádzalo z tých spomienok, ktoré som musel dlho vlastne v sebe nejak hľadať, prebúdzať, zaznamenávať. A keď už som mal dostatok toho vnútorného materiálu, tak som začal písať. A v ten moment už sa do toho pripojí aj tá tvorivosť, aj tá fikcia. Že predsa len človek píše a vidí to na tom papieri, že sa mu to prepája, že proste môže pridať tento motív, ktorý vlastne sa potom rozvinie do niečoho ďalšieho, alebo mu to sedí v nejakom kontexte tej danej scény alebo daného proste celého toho príbehu, toho filmu. Takže tie veci, ktoré som si v úvodzovkách vymyslel, tam prichádzali s tou tvorbou. No.
Dôležitý moment pre mňa bolo, keď som už mal ja som mal taký ako rukopis, ktorý bol v podstate niečo ako, povedzme, literárna poviedka, neboli tam dialógy rozpísané. A ja som ho vlastne vzal a začal som ho v podstate skladať do normálneho vlastne scenáru, ale s tým, že som vedel, že to, čo mám v tom rukopise, je asi to pravdepodobne to najcennejšie. To, čo v podstate vyšlo v ten moment toho automatického písania. A v podstate som si nakreslil na tabulu takú akoby časovú os a premýšľal som nad tým filmom v nejakých intenzitách. Že tým, že tam nie je kauzalita, že tam nie je tak dôležitý ten príbeh alebo tá narácia, ktorá by proste posúvala dej alebo posúvala psychológiu tých postav, tak som sa snažil nad tým filmom uvažovať ako v podstate troška ako nad skladbou alebo nad hudbou, kedy som si nakreslil tú os a dal som si vedľa seba tie scény, iba som si ich popísal nejak znakovo a snažil som sa ich vizualizovať a predstaviť si, jakú danú intenzitu budú mať. Niektoré mali väčšiu, niektoré menšiu, niektoré zasahovali inú sféru, niektoré boli kľudnejšie, niektoré živšie. A v tomto vlastne v systéme som sa pozeral z diaľky na ten film a snažil som sa ho nejak vymodelovať. A potom som to zapisoval do toho scenáru, potažmo neskôr do technického scenáru, do storyboardu. Keď som robil svoje študentské filmy, tak som častokrát si vymyslel nejakú kamerovú jazdu a môj strihač Benjamin Kolmačka by o tom dokázal povedať svoje, pretože mi vždycky tú jazdu vystrihol. Takže my sme vždycky, kamerán samozrejme Tomáš Šťastný, ten bol z toho nadšený, že sme pol dňa stavali kolajnice a potom strihač mi to vyhodil po každé. Takže ja už som bol veľmi skeptický k tomu, či vôbec mám mať vo filme nejakú ako kamerovú jazdu. Možno aj preto som zvolil takú ako jednoduchú formu. Kamera na statíve, nehýbe sa, maximálne nejaké švenky. A ani v tom storyboarde tá jazda nebola. Ale točili sme ju v podstate už dosť v pokročilom štádiu toho natáčania a už som dosť dobre poznal to miesto, kde sme natáčali, tú dedinu a vždycky, keď som ráno chodil na plac, vlastne z miesta, kde sme spali, tak to bolo, ja neviem, nejakých 200 metrov a vždycky som kráčal tou cestou, kde kráča tá postava a hovoril som si, vždycky som sa díval na tie brány, jak ubiehajú a hovoril som si, že veď to by mohlo fungovať. Možno práve ten motív tej bankovky je natoľko silný, že by to zvládol a že by to naopak v tých statických záberoch, ktoré som mal pôvodne vymyslené, bolo ako jedna z ďalších scén, takže by to trošička zapadlo. Takže som v podstate skoro deň pred tým natáčaním sa rozhodol, že to teraz spravíme takto, lenže my sme nemali kolajnice, my sme mali iba ten statív, pretože sme s nimi vôbec nepočítali. Asi by sme na ni pravdepodobne ani nemali peniaze. Takže som to povedal svojmu kameramanovi Tomášovi a ten najskôr samozrejme mal výhrady, ale potom sme vymysleli spôsob, jak tú kameru dať do auta a proste štáb tlačil auto na neutrále takže sme mali 300 metrovú jazdu. Takže to vzniklo takto spontánne, ale myslím si, že ten popud toho zvýrazniť tú intenzitu tej straty vlastne, dodať jej ešte väčšiu váhu, pretože ono sa to zvonku môže zdať, že to je vlastne málo, že tak stratila pár korún. Dobre, každého by nás to zabolelo, ale v tom veku, v ktorom to dievča je, má 16 rokov, to je proste strašne veľa, to sú jej prvé peniaze, to je celý svet. Takže preto sme chceli aj v tom jakoby puristickom filme pridať niečo. Martin Pavel Repka, režisér, scénárista, je hostem dnešní vizitky. Vybral pro nás také playlist dnes a začínáme písní Isla. Tak můžete říct, proč jste ji vybral a Portico Quartet? A ja som to pieseň, alebo ono to nie je pieseň, tam sa nespieva, je to skladba, vybral, pretože my sme do toho filmu nedali žiadnu hudbu a práve Portico Quartet bola kapela alebo kvartet, ktorý sme počúvali v momente, keď sme zvažovali hudbu a táto hudba nám prišla, že má najbližšie k tej atmosfére toho filmu, že je istým spôsobom hravá. Samozrejme sme na ňu nemohli zohnať práva, pretože bola veľmi drahá a
Takže som s tým skladateľom Richardom Mašatom sme vytvorili taký ako podobný motív, inšpirovaný tým vlastne taký ako free jazzom, ktorý nám prišiel, že nie je tak emočne zafarbený, že ja som sa bál, aby tá hudba nebola moc akože nejak tlačila do nejakej emócie a to je možno aj dôvod, prečo v tom filme žiadna hudba nie je, pretože ja som tam nejakú hudbu chcel, alebo mal som preto otvorenú myseľ, akože nebol som striktne zavretý, že by tam hudba nemala byť, ale pokaždé, keď som to skúsil a skúšal som toho celkom dosť, aj s tým hudobníkom Richardom sme skúšali rôzne proste veci a vždycky to niekam ťahalo a hovorili sme si, ten film to nechce, tak to necháme tak. Ja som vlastne už od úplného začiatku ten film pripravoval s tým, že dosť pravdepodobne na ňo nebudú skoro žiadne peniaze a ani som si nechcel nadeliť vlastne nejak toho moc. Takže je otázka, aké by to bolo. Možno by bolo troška živšie to prostredie okolo, možno by to nebolo až tak izolované. Na druhú stranu je to také, čo by bolo keby, že vlastne pre mňa už od začiatku to v podstate šlo ruka v ruke. Tie produkčné podmienky ovplyvňovali ten scenár tak, aby som ho bol schopný realizovať a tým pádom som sa to snažil vždycky vnímať ako nejakú výhodu alebo spraviť z toho výhodu, že dobre, tak nemáme na to okolo, tak o to viac budeme koncentrovaní dovnútra tej rodiny, o to viac sa budem snažiť vytvoriť tú drobnokresbu tých postav a vlastne toho, čím oni sú, aniž by som v podstate ukázal akýkoľvek ich ďalší život mimo ten dom, alebo veľmi jemne ho tam naznačím, ale nie je to, že by som tie postavy exponoval skrz ich proste prácu, štúdium a v podstate ich vytváram iba skrze to, jak sa chovajú medzi sebou. Keď som pripravoval storyboard, tak ten film mal veľmi málo záberov. Vlastne ja som si ho predstavoval na začiatku v podstate iba v takých statických záberoch, ktoré sú veľmi dlhé a sú široké. A to je podľa mňa konkrétny bod, kedy som si uvedomil, že na taký typ záberov, vlastne ako režiu takých záberov, to znamená všetko, čo je pred tou kamerou, pohyb hercov, presnosť ich pohybu a zároveň toho, čo je v tej ďalšej mizanscéne, ako je scenografia, kostýmy a tak ďalej. Tak proste, že v tých podmienkach, ktoré my máme, proste nie sme schopní to vytvoriť tak, aby tie statické zábery, široké, dlhé, boli ukúkateľné alebo nejakým spôsobom zaujímavé. Takže som začal pridávať bližšie zábery a v podstate ten storyboard sa troška tak akoby rozšíril, že z nejakých, ja neviem, z 80 záberov vzniklo asi 180 záberov. A v tých rovnakých situáciách akurát proste bližšie, častokrát nie tak tlačiace na tú celkovú vizualitu. Takže si myslím, že možno keby bol väčší rozpočet, alebo aspoň nejaký rozpočet na ten film, tak by to možno dopadlo tak, že ten film bude taký viac akoby formálny. Ale myslím si, že je to dobré, že to tak nedopadlo, pretože som aj sám ako režisér mohol v podstate zistiť alebo oskúmať, čo mňa akoby na filme baví. A zistil som, že to nie je častokrát iba vizualita alebo iba nejaké akoby tempo, ale vlastne sú to postavy. A aj keď mám rád nejaké slow cinema, tak vždycky je pre mňa vlastne silnejšie, keď ma ten film zasiahne nejakou jednoduchosťou. Jednoduchosťou nejakého ľudského osudu alebo proste ľudského života a bytia. Nebudem hovoriť príbehu úplne, ale skôr nejaké ako bytia. V prvom rade to bol ten výber tých hercov. Vlastne na ten casting som mal dosť veľa času. Myslím si, že som ho robil vlastne viac než rok, pretože som práve vedel, že potrebujem nájsť tých hercov tak, aby vytvorili tú rodinu, aby mali medzi sebou chémiu a zároveň, aby sa na seba nejakým spôsobom podobali a proste, aby jednoducho k sebe fungovali, aby sme verili, že to je proste rodina.
Takže my sme vyhlásili casting call na hlavne na tie detské role, to sme rozoslali rôzne do škôl. Nám sa vlastne hlásili nejaké decká, ktoré o to mali záujem, niekedy rodičia ich prihlásili a v podstate scenár sme im nedávali, dávali sme vždycky nejakú anotáciu, iba veľmi krátku, akože o čo sa jedná. A potom, keď prichádzali, tak ja vlastne k tomu rád pristupujem dosť tak osobne, že tých ľudí s tým oboznámim, preto ma to aj tak vyčerpáva, pretože keď to spravíte 30 krát za jeden deň, tak je to už potom docela vyčerpávajúce. Ale vždycky ho tom oboznámim s tým môjim zámerom, o aký film sa jedná a tak. A častokrát sa snažím nájsť nejakú paralelu v ich životoch, v tých ľudí, keď sú to neherci. Neznamená nutne, že tam musím tú paralelu nájsť. Niekedy tí ľudia s tým nemajú vôbec nič spoločné, nikdy nič podobné nezažili a aj tak ich obsadím, ale je to pre mňa vlastne dobrý spôsob, jak sa s nimi na to napojiť. Niektoré postavy som našiel hneď, napríklad tú, čo hraje Mišu, herečka Natália Fašanková, to som našiel na prvýkrát, mi prišla na casting, ale ostatných, napríklad tú Alžbetu, Janu Markovičovú, tu som vlastne hľadal dlho a dlho som sa rozhodoval medzi ňou a ešte inou herečkou. Takže tam si myslím, že ten casting bol akoby prvý krok nejakej tej prirodzenosti. A potom, čo sa týka nejakého toho vedenia, tak je to kombinácia hercov a nehercov. Takže je tam Zuzana Fialová, ktorá je profesionálna herečka, veľmi slávna, má za sebou veľkú kariéru, hraje v Národnom divadle a vedľa nej je proste loutko herec z Žilinského divadla a potom ďalší neherci, ktorí hrajú tie detské postavy. Takže akoby sklbiť to bolo dostať ich všetkých na rovnakú úroveň, ale nutno podotknúť, že oni mi v tom veľmi pomohli, že vlastne aj Zuzana Fialová, ako proste slovenská superstar herecká, tak veľmi akoby znížila svoje nejaké akoby, to poviem tak ako ego a priblížila sa k tým ostatným hercom, nehercom. A to tomu podľa mňa veľmi pomohlo. A potom ten podľa mňa najdôležitejší bod bolo odo mňa im iba vysvetliť, čo od nich chcem. Že ja som už na škole pracoval s nehercami a občas sa tradujú rôzne také historky z novej vlny, že tí neherci sú najlepší na prvý take a že ich musíme nejak akoby obalamutiť a dostať ich pred tú kameru, aby nevedeli, že ich natáčame. A ja som to skúšal na škole a nikdy mi z toho nezvyšlo moc nič dobré, pretože predsa len to natáčanie je docela veľký kos, aj keď je to malý štáb, tak proste tam toho človeka len tak akoby neoblafnete. Takže ja som si asi uvedomil, že k ním potrebujem pristupovať ako k normálnym profesionálnym hercom. Vlastne veriť v ten ich talent, aj keď nemajú tú prúpravu hereckú, ale že proste sú talentovaní, vysvetliť im, čo od nich chcem a naozaj som to osvedčilo, že oni, aj tí herci to pochopili veľmi dobre a snažili sa naplniť tú moju víziu. Takže v podstate, možno to znie docela banálne, ale v podstate to bolo o nejakej jednej dlhšej schôdzke v kaviarni, kde sme si to vysvetlili. Potom ale ešte k tomu dodám to, že my sme ten natáčací plán stavali tak, že sme začínali od tých najjednoduchších scén, to znamená od záberov. Prvý záber bolo, jak Alžbeta spí. Jakoby od tých spiacich scén, takže sme mali prvý celý natáčací deň bolo iba, že ľudia spia v posteli. Takže veľmi vlastne akoby nežne sme pridávali tú akciu a oni sa počas toho času, ktorý už sme na tom place trávili spoločne, tak sa zžívali, pretože sme nemali moc času na nejaké veľké herecké skúšky, mali sme iba jeden víkend taký, kde sme skúšali všetci pohromade, ale potom sa šlo točiť, takže sme museli vlastne dosť akoby pomaly ich akoby pripúšťať k tým ťažším a ťažším scénám. Určite to ovplyvnilo to, jak tie repliky sú podané. Ja som sa snažil toho textu dosť držať. Snažil som sa nájsť spôsob, ako aby aj tí herci vlastne pochopili tie repliky, pretože som v to nejak dôveroval, že to môže fungovať tým, že väčšina z nich je
nejak odpočutá od toho, čo som vlastne sám zažil, takže som sa to snažil dostať do toho scenára a vždycky som si to troška nejak priupravoval. Sám sa pritom nepovažujem za nejakého extra zručného scenáristu, aj čo sa týka vlastne písania dialogov, ale vedel som, že ten text bude dobré, keď bude naplnený tou hereckou akciou. Ale ako nebazíroval som na to, nebolo to, že by som na tom trval, častokrát tí herci priniesli niečo svoje, alebo proste niečo im nešlo cez pusu, tak sme to zmenili. Ale neboli to také tie veľké, takéto, že nechajte herca proste a povedz si tam, čo chceš, ako niektoré veci tam proste museli padnúť. Takže bolo to také veľmi, veľmi jemne pridávané z ich strany. Môžem tým filmom ponúknuť nejaký čas stráviť s ľuďmi, ktorí sa majú radi a vlastne sa majú radi nie preto, že by svet bol vlastne nejaké ružové miesto zaliaté slnkom, ale vlastne sa majú radi, pretože sa preto rozhodli a každý deň preto niečo robia. To je vlastne vec, na ktorou dosť premýšľam. Hlavne teraz po uvedení toho filmu na festivaloch, pretože ono o tom filme častokrát ľudia povedia, že ich to pohľadilo na duši, že ich to objalo, že to je také akoby ukludňujúce. Ja to veľmi rád počujem, zároveň, ale som s tým ten film úplne nerobil. Nepredstavoval som si, že to robím ako taký ten feel-good film, ktorý má človeka iba pohľadiť. A ja si myslím, že on to robí, ale je dobré, že to robí a robí ešte aj niečo ďalšie. Ale je to taký troška side effect, ktorý ja prijímam veľmi rád. Ale zároveň nad tým práve premýšľam možno do ďalšej tvorby, jak s tým pracovať vlastne, pretože ono tá súdržnosť ľudská, alebo niečo, čo sa možno tak nejak všetci snažíme vo vzťahoch proste fungovať, má rôzne podoby a môže byť práve uprostred nejakého úplného šialenstva a častokrát práve nad tým premýšľam. Toto bol jeden príbeh, jeden prípad, kedy som potreboval nejak akoby spracovať nejaké osobné téma, ale furt si myslím, že režia a písanie scenárov je práca s nejakou fikciou, takže vôbec sa nebránim tomu, ak ma zaujme niečo, čo bude proste z totálne vyhrotenejšieho prostredia, ale samozrejme budem v tom sledovať to svoje a to už je otázka potom toho ďalšieho námetu, čo by to mohlo byť. Bol to dosť podobný proces ako s hercami, že človek tú lokáciu musí hľadať. Ja to mám radšej možno než tie castingy, pretože tie castingy ma veľmi vyčerpávajú, ale tie obhliadky lokácií, naopak je to taký výlet a človek je tam sám častokrát alebo s kameramanom maximálne a môže si premýšľať nad tým filmom, takže my sme pocestovali dosť veľa po tom západnom Slovensku. Ja som vedel, že chcem nejaký typ krajiny, to je práve ten s tými rovnými poliami. To je vlastne typ krajiny, v ktorom som vyrastal a chcel som ho nejak dostať do toho filmu. A tam v tom okolí sme hľadali ten dom. A v podstate to prebiehalo takým spôsobom, že sme vlastne objíždeli rôzne inzeráty na internete, proste reality a tak. Ľudí, ktorí proste sa snažia predať dom, pretože keď v tom dome niekto býva, tak nás tam nepustí, pretože by sme ich museli vysťahovať a nemali sme na to peniaze, takže sme skôr hľadali ako opustené domy, v ktorých nikto nebýva. A tento konkrétny je v takej malej obci pri Trnave a 20 rokov tam vlastne nikto predtým nežil, takže to bola taká akoby ruina skoro, ale veľmi mi uhranul práve tou prepojenosťou toho interiéru s tým exteriérom, že tam je tá chodba, ktorá sa díva do tej záhrady alebo do toho pola. A v podstate na prvý moment, čo som tam prišiel, tak som cítil, že to je ono, že má tie špecifické parametre, tú bránu, tú verandu, no. Ja som mal vlastne nejaký ako treatment
A moc z neho nezostalo, pretože ten pôvodný treatment bol o oveľa mladšej rodine. Že to boli vlastne rodičia, ktorí majú 3 deti, ale sú po 30-ke, vlastne sú veľmi mladí a tá matka znova otehotne a akoby to bolo iba ďalšie dieťa, ktoré proste čaká. A ten scenár bol o dosť iný, čo z neho možno zostalo je ten priestor, ten dom, ale tým, že tam boli malé deti, tak vlastne to vyzeralo úplne inak. Ja už si to ani veľmi nepamätám. A bolo to oveľa viac vymyslené. Že to bolo fakt také ako, že som si vzal iba tú základnú premisu a v podstate som z toho vytvoril fikčný scenár. Ale tam bol dôležitý moment potom, keď mi môj dramaturg Jiří Soukup s týmto treatmentom, keď som za ním prišiel, tak on mi práve povedal, že to nie je to, čo ja som reálne zažil, pretože ja keď sa to stalo v našej rodine, tak ja som mal 15 rokov a moja mama už bola staršia. A to, čo práve bolo z jeho hľadiska, ja s ním samozrejme súhlasím, na tom námete najzaujímavejšie bola tá veková rovina toho, že tá matka už je naozaj v pokročilom veku a že to tehotenstvo je rizikové a tie deti sú na odchode z toho domu. A vlastne tá základná situácia, ja som na ňu v tom prvom treatmente úplne zabudol akoby a on mi musel prísť a ukázať, aha, tak toto je to, čo ty si reálne zažil a poď sa tomu venovať. Takže ja som to odložil a potom vznikol od marca do mája. Musím sa priznať, že mi to nebolo úplne príjemné zo začiatku pri tej práci na tom scenári, pretože je to furt nejaká práca fikcie, ktorá s tou realitou, nech už je na nej založená akokoľvek, tak s ňou nemá vlastne toľko spoločného. Takže v takom tom akoby pravom dôsledku. Takže z začiatku pre mňa bolo veľmi ťažké nájsť tú hranicu, kedy už nad tými postavami premýšľam ako nad svojimi rodinnými príslušníkmi, nad svojou mamou, svojimi sestrami a kedy nad nimi začínam premýšľať ako nad čiste fiktívnymi postavami. A nejaký moment po tom dopísaní toho treatmentu alebo vlastne toho rukopisu, jak som o ňom hovoril, tak som si vlastne musel dosť tvrdo povedať, že už tu vlastne kreslím akoby veľkú čiaru, hrubú čiaru za tou mojou rodinou, a pretože už viem, že som si z toho osobného vzal dosť a idem vytvárať fikčný film, idem obsadiť hercami proste tie postavy a už idem nad nimi premýšľať ako nad fiktívnymi postavami.